prišiel ako malé, bezbranné dieťa, za ktorým bez toho máme hľadať, na ktorej periférii každé mesto má svoje periférie, každé ľudské srdce má svoje periférie. Nájdeme ho tam, spoznáme ho, chudobného medzi chudobnými. A keď ho nájdeme, dovoľme mu, aby sa nás dotkol svojim milosrdenstvom, ktoré žiari z chudobných jaslí. Dovoľme mu, aby nás prenikol jeho milosrdný pohľad schopný meniť náš život.
práve jemu len postaviť príbytok mám. Bol to Pán, ten, ktorý si nad nebies dal. Bol to Pán, čo mi dal, daj menom Pána.
Je potrebné a stretnúť a uvidieť tam na periférie medzi chudobnými. To sú betlehemské stajne, tam, kde nájdu malého Ježiša. Áno, niektorí už to robia. V Trenčíne vyzbierali deti veľa potravín pre chudobných. A teraz som zazrel, čo sa deje na Skalke. Modlí sa tam akýsi lekár. A o niečo veľmi prosí svätých ústovníkov. A často si tam čítava denník svätej Faustíny. Svätý Andrej Sona a Benedikt, prihovárajte sa za mňa. Cítim v srdci, že by som mal ísť tým najbiednejším, na periférie sveta do ľudského srdca. Vy ste dokázali modlitbou, dobrým skutkom i slovom pomáhať chudobným a bezradným. Sveta Faustína, uč ma milosrdenstvu. A ešte si prečítam z jej denníčka. Dnes som pocítila blízkosť nebeskej matky. Prosím ju, aby mi pomohla pripraviť si dušu na príchod jej syna a jasne cítim jej starostlivosť o mňa. Veľmi ju prosím, aby moje srdce horelo láskou tak, ako jej čisté srdce vo chvíli vtelenia Božieho syna, vtelenia milosrdenstva, daru otcovej lásky v dieťati. O, aké veľké je Božie milosrdenstvo obsiahnuté v tajomstve vtelenia Božieho syna. Moja práca začala naberať celkom iný pohľad na to, ako treba liečiť človeka. Deň za dňou išli až do Vianoc. A čakal, ako príde ku mne dieťa so svojím darom milosrdenstva. Ďalší prosím. Dobrý deň. Čo vás ťaží? Nemám nič, nemám prácu, nemám jedlo pre rodinu a navyše zasiahla ma choroba. Počula som, že vy nikoho neodmietnete. Ste jediným, ako sa môžem obrátiť. Nechcem ešte zomrieť, deti nám potrebujú. Chápem. Dávam lieky na posilnenie imunity a výživu. A pre istotu vám pridávam aj mizerikordín. Návod nájdete v krabičke. V srdci môžete byť šťastná, i keď ste chudobná, lebo aj náš král je chudobný v jazdkách. Šťastní sú chudobní, lebo ich bude nebeské kráľovstvo. Dovidenia. Ďakujem vám, Pán. Dovidenia. Som ranený, nevládzem. Je to hrozná bolesť. Vojna je veľké zlo. Vojna nie je riešenie. Áno, veru, vojna nie je riešenie. Odpustenie a pokoj je riešenie. Keby si všetci v tejto minúte uvedomili pravdu. Odpúšťajte, nie 7 raz, ale 77. Obviažem vám túto ranu. Ďakujem vám, pán doktor. Vaše slová boli o mne. A zapamätajte si, on uzdravuje slučných srdcom a objazuje ich rany. A pridáva vám aj najlepší liek, mizerikordín, aby ste nestratili ani svoje telo, ani svoju dušu. Boh vás žehná.
Nemáte náhodou COVID? Porobím vám rýchlo test. Pozitívny. Predpíšem teda rýchlosti Teraflu a taktiež aj Misericordy. A verím, že prichádzate z vašej krajiny v znamení pokoja. Môj najlepší priateľ bol tiež utečenec. Ochraňujú ho rodičia. Volali sa Jozef a Mária. Neviem, či ich poznáte, a či ste už niekedy stretli. No a pre istotu vám pridám aj Misericordy. Aspoň raz denne a využívať celý. Pán ochraňuje cudzincu, ujíma sa siroty a vdovy, ale hatí cesty hriešnikov. Dovidenia. Dovidenia, pán doktor. Budem pamätať na dobrotu v vašom srdci. Vážený. Dobrý deň, čo nás trápi? Dobrý deň, pán doktor. Bolí ma srdce a ako si nemôžem spávať. Nemôžete spávať? Popočúvam vás. Ako tak zistujem, tak hlava komora zabarikádovaná a tu pôjde o niečo závažnejšie. Žalúdok často preplnený. Vyzerá to tak, že sa nerada devíte o jedlo. Trpí tým aj vaše srdce. Máte pravdu, pán doktor. Bežne na všetky novinky z rekláma, relácie o vare. Chladničku otváram dokonca aj v noci. Predpisujem vám teda Misericordy. Vaša krajina je krajina hladu. Zachraňujem z nej najviac podvyžených detí. Stačí podeliť sa a nebudete zdravšie. Tichých a štedrých sa pán ujíma, ale hriešnikov ponižuje až po zem. Máte pravdu. Cítim, že musím urobiť zmenu vo svojom živote. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň, čo vás trápi? Dobrý deň, pán doktor. Bolá ma ramena a brucha. Ako sa mi nedá zapadnúť? Nedá sa mi spávať, je to v strechu. Prehriatý organizmus. Potrebujete sa viac odužovať. Postavte sa, prosím, prekladám vás. Srdce troška prepálené, ale všetko ostatné negatívne. Pozrite, zámysle o rade ľudia, ktorí ochrali zimou, pretože sa nemohli v noci čím prikryť. Postarajte sa o nich. A predpíšem vám aj Misericordy. Uľaví sa vám. Podeliť sa s tými, ktorí sa nemajú čo uviecť. Ďakujem, pán doktor. Cítim, že vaše slova sú pre mňa. Dovidenia. Dobrý deň, čo vás ťaží? Dýcha ma pre srdci, hlava ma bolí, ramená mám stuhnuté, v noci sa budím a do toho deň vzťahy. Rozumiem. Vypáste prosím jazyk. Chutiny vyzerajú byť v poriadku a všetko ostatné. Naozaj vás asi ťažia tie vzťahy. Nemáte náhodou niekoho, komu nemôžete odpustiť? Áno, pán doktor, a ako stráť niečo? No viete, tie príznaky, moje oko v srdci to vidí. Viete, radil by som vám, neodkladajte to, zmierte sa. Poznám jedného odborníka, ktorý obdivuje nedaleko. A je to kňaz. Ak chcete, zajdite za ním. Prosím o odpustenie. Predpíšem vám teda Misericordy. A opakujte si, kto preukazuje milosrdenstvo, nech to robí radosne. A sú tu Vianoce. Verím, že svet na chvíľu stíši, pretože dnes je ten deň, keď sa milosrdenstvo zjavilo svetu. Prišlo do chudobných jaslí ako malé bezbranné dieťa. Ako bránu, ktorou prišlo na tento svet, si vybrala Máriu. Ona je matkou milosrdenstva.
svätá a nepoškvrnená v láske. Nikto nepoznal a tak ako ona. A prečítam vám ešte z denníčka, ako to prežila svätá Faustína. Božie milosrdenstvo je tak hlboké, ako materinská láska voči svojmu dieťaťu. Či zabudne žena na svoje neblúdne, či nemá zľutovania nad plodom svojho lona? I keby ona zabudla, ja nezabudnem na teba. Už prišiel čas, svätý František. Matka Teresa, svätá Teresa a všetci svätí, poďte rýchlo pripraviť cestu. Anieli, ponáhľajte sa, Mária opäť zostúpila sa spolu s dieťaťom Ježišom a Jozefom, aby zavládla na zemi milosrdenstvo a láska. Svätý František, ty si ako prvý na zemi robil podobu jasky na mestom na periférie, aby si oslavil Ježišov príchod na zem. Ty sám si musel osobu Betlehemu. Spási sa chudobných. Povedz na tom niečo. Áno, často som prejedal slzy, keď som rozímal o tom, ako sa Božie slovo narodilo v chudobe jasličiek a ukázalo sa ako dieťa v náručí matky. Spieval som pieseň chvály nad Betlehemom a to ma viedlo k tomu, že som spolu s mojimi bratmi sa rozhodli postaviť jasličky a do nich som vložil hostium a zvytok Božieho slova. No stalo sa niečo nečakané. Zrazu sme počuli detský pláč. A keď sme sa pozerali do jasličiek, všetci sme uvideli živé dieťa, Ježiša, toho chudobného kráľa. Odvtedy som uvidel v každom jednom chudobnom dieťati na periférii. Toto je liek na všetko. Nech sa tak stane aj túto noc. Mária, a tu zem potrebuje znova vidieť dieťa Ježiša, aby každé ľudské srdce uverilo. Zjavil sa so svojím dieťaťom celému svetu. A Jozef nech sa stane tak, ako vtedy i teraz, našim ochrancom, aby nás mi zavládlo milosrdenstvo, láska a pokoj.
Drahí svätí, vy ste tí, ktorí úplne uznali život nášmu Bohu. Nasledujete ste sa ho pravdou a dokázali ste pretvárať svoje srdcia, ktoré boli skrnené, a srdcia citlivé a otvorené pre nášho Pána. Zvolili vás, keď si pomohli riešiť situáciu na zemi. Čo pre vás znamenalo, že Ježiš prišiel ako dieťa? Ako sa pre vás stali liekom na všetky rany a jeho pravda je riešenie všetkých problémov? Matka Teresa, aké riešenie by si ty uvidela v súčasnej situácii na zemi? Mnoho detí je bez domova, opustených na ulici, stále náhodných, ktorí by pochopili, že Ježiša je možno niečieho. Ak majú naši bratia hlad, nie je to preto, že by sa o nich pomohli starať. Byli sme my, ty a ja, že sme neboli nástrojom lásky Božieho kráľa. Nepoznali sme, že zasa raz prišiel medzi nás Kristus v podobe bezmocného a trpiaceho človeka, alebo ako opustené dieťa. Je potrebné znovu oznámiť človeku, že dieťa Ježiša je možné nájsť na periférii medzi chudobnými. A to, čo urobia pre jedného z nich, urobia pre Ježiša samého. A ja som sa takto dotýkala živého Krista. Ďakujem, Matka Teresa. To posolstvo je naozaj aktuálne. Stačí som len pre otvoriť srdce. Žena Berta, ty si matka a lekárka, ktorá bola príklad všetkým matkám a ženám na svete. Urobila som najzávažnejšiu voľbu v živote. Ako by si dala riešiť bolesť a strach nemých detí a matiek? Musíme sa správať k trpiacim s veľkou úctou, ako k bratom a sestrám Ježiša Krista, ktorí sa s nimi stotožňovali. Jedine v ňom môžu nájsť silu pre skutky lásky. Láska k Bohu je základom našej úcty k ľuďom. Čím hlbšie je niekto spojený s Bohom, tým účinnejšie môže konať dobro. Bola som pevne rozhodnutá znášať a obetovať všetko z lásky k Ježišovi. Každé dieťa je veľkým Božím darom. Bolo mi jasné, že keď sa budem musieť rozhodnúť medzi mnou a dieťaťom, je správne rozhodnúť sa pre život dieťaťa, za ktoré som sa obetovala. Bola to správna voľba. Neváhajte. Svätá Klára, ty si bola svedkom tej noci, o ktorej rozpráva svätý František. Boli ste si veľmi blízki. Povedz nám o tom. Áno, tej noci som držala toto dieťa vo vlastnom náručí. Bola to nezabuditeľná noc. Bola to obdivuhodná poníženosť, úžasná chudoba. Kráľ anielov, Pán neba i zeme ležal v jasli. Veľký Boh, ktorý sa uponížil a prijal podobu človeka. Takúto skúsenosť by som dopriala každému človeku na zemi. Mať Boha vo vlastnom náručí. Tereska, ty si stala misionárkou, napriek tomu si bola z lásky k nemu za dvorný kláštora. Ako by si zobudila dnešný svet z noci konzumu a neprimeraných potrieb? Svet je možné zobudiť jedine láskou. Vlastnosťou lásky je ponížiť sa. Ježišovu lásku, ktorá sa ponižuje a schádza k ľuďom a ku každému, ako keby bol jediný na svete až po najmenšieho. Istú vianočnú noc novonarodené dieťatko Ježiš zmenilo noc mojej duše na najjasnejší deň. V tú noc, keď sa stal slabým a trpiacim pre moju lásku, urobil ma silnou a odvážnou. Rozhodla som sa, že budem misionárkou lásky srdcom na každom mieste, kde je chudoba, hriech, zúfalstvo. Len tak je možné zobudzať svet. Človek potrebuje uzdravenie dotykom dieťaťa.
ľudí, ktorí sú stratení v dnešnom svete. A žijú takú možno odvážnu otázku. Čo robí so všetkými tými peniazmi? Nájsť toto dieťa. To znamená nájsť múdrosť, čiže ovoc, ako máme dieťa. Moc, ktorá sa stala slabou. Majestát, že sa sklonil. Nezmerateľného Boha, ktorý sa stal malým. Pána anielov, ležiaca z maštali. Absolútneho, ktorého ohraničujú úzke jazyčky. Kto vám teda má byť znamení? Koľká pokora, koľká chudoba. Nájdete ho tam, za mestom. No a ohľadom tých úplatkov za nájdené straty, všetko rozdávam podobným. Matka Alexia, ako vidíš situáciu podobných detí na zemi ty? Boh je mojou jedinou láskou. Viackrát za mnou prišla Panna Mária a podala mi Ježiška priamo do rúk so slovami: vezmi toto dieťa a staraj sa o mňa vyrástať. Dokonca som mala jeden sen, v ktorom som hrabala slamu. Fúkal do nej silný vietor a ja som bola znechutená, lebo sa mi zdalo, že to nemá význam. A v tom som uvidela svätého Ignáca. Veď povedem to ty sám, svätý Ignác. Áno, povedal som ti, že tá slama je ako deti, o ktoré sa nik nestará. Vychovávať ulica, pre nikoho nič neznamenajú, ale v každom z nich je dieťa Ježiš a je potrebné starať sa, aby v nich aj naďalej rástol. A podobne ako ty, keď som jednej noci nespal, videl som jasne obraz Panny Márie s Ježiškom. Pohľad na ňu trval dosť dlhý čas a dodal mi útechu na celý život. A to ma viedlo k tomu, aby som nepozeral len do kníh a do seba, ale aby som bol citlivý voči Bohu. Svätý Peter Foriera, si často v modlitbe spol priamo do Betlehema. Rozprávaj nám o tom. Pozorujte Božie dieťa, ako leží v svojich chudobných vrstiach. Uvážte, že Boží syn sa nenarodil vo vlastnom príbytku, ale v maštali, o ktorú sedel so zvieratami. Táto jeho krajná bieda má vám pomôcť, aby ste boli trpezliví, keď budete tri núdzu, a budú vám chýbať aj základné veci. Boží syn sa narodil v úplnej odlučenosti od všetkého stvorenstva. Osamotený. Ak chcete aj vy nasledovať ho a kráčať v jeho stopách, musíte aj vy odlúčiť od srdca aj od ducha všetky. Táto chudobná a studená jaskyňa neposkytuje Božiemu synovi žiadne pohodlie. Ježiš tu začína krížovú cestu svojho života. Už ako nemluvňatko znáša studené a tvrdé ročné obdobie. Ak ho chcete nasledovať, musíte aj vy počítať s rozličnými krížmi, ktoré na vás zošle jeho láska. Pozorujte, ako sa Boží syn ponížil. Namiesto paláca má maštál. Namiesto trónu jasle a chudobných pastierov si vybral za svojich priateľov. Nasledujte jeho poníženosť. Uzmiate sa s posledným miestom a preukazujte skutky telesného i duchovného milosrdenstva vašim blízkym a obzvlášť chorým a trpiacim. Srdce moje naďbán premeň, živou vodou sme nám zažeň, aby každý, kto je smenný, nemusel už kričať žízni. Dieťa Ježiš prináša ako znak milosrdenstva ovčie rúno, aby ste nahých a uzimených vždy odeli. Poďte
pekný, ako ťa spoznám, keď sa chvieš oci na slave Ágoska. Daj mi srdce hejve, ako očielno, nech ním zohriem každého, komu zilúského. Dieťa Ježiš prináša do daru tehlu, aby ste ho spoznali a ujímali sa ľudí, ktorí nemajú strechu nad hlavou. Bez strechy nad hlavou a všetko zanechať, neviem si predstaviť, aký je pocit mať, keď ako pocestný zaklopeš na dvere. Závory na srdci dvihnúť chcem vždy hore. Dieťa Ježiš prináša ako znak milosrdenstva zámok a kľúč, aby ste ho navštívili v blížnom, ktorý je väznený. Za mrežami, z ktorej strany sedíš ty a sedím ja. Daj mi kľúčik, otvorím si, srdce k láske uvoľním si. Dieťa Ježiš prináša ako znak milosrdenstva liek, obväz a olej na rany, aby ste ho navštívili a ošetrili v každom chorom človeku. So srdcom citlivým dotknúť sa smiem, pofúkať bolavé, od malička viem. Tvoje rany zažiarili, všetko choré uzdravili. Milosrdný, nauč ma to, nech sa zmení celá zem. Dieťa Ježiš prináša ako znak milosrdenstva tymián, aby sa ľudský život stal voňavou obetou. Keď už duša oddelí sa a pre nebo narodí sa, daj mi súcit, úctu k telu. A keď na prach premení sa, nech raz znova oslávi sa, veď nie len tak náhodou, človeku si podobou. Dobrý večer. Hlásime sa vám s dnešným vydaním našich televíznych novín. Agentúra TNA nám dnes poskytla dôležité informácie o priebehu a príprave udalostí, ktoré majú mať význam pre celé ľudstvo a údajne majú výrazne poznačiť chod dejín. Jedná sa o udalosť, ktorá je pripravovaná Božou prozreteľnosťou. Viac informácií vám nemôžem poskytnúť, lebo ich hovorca zatiaľ odmietol situáciu komentovať. Prihlásime sa vám opäť po spojení s našou redaktorkou Kristínkou Krybulovou, ktorá je priamo na mieste. Pre televízne noviny Eliška Kláriková. Haló, počujeme sa, počujeme? Áno, počujeme sa. Zaujímalo by nás, či sa ti podarilo skontaktovať aj so samotným svätým Jozefom a Máriou s dieťaťom. Áno, mal som tu čest. Pozvanie na rozhovor prijala aj samotná svätá rodina. Panna Mária, čo si myslela ty, keď prišli traja mudrci? Čo vás viedlo znova k tomu, aby ste prišli na zem? Rozhodla tak vlastne celá rada svätých anjelov. Situácia na zemi bola taká kritická a vážna, že bolo nevyhnutné, aby sme sa znova vrátili na zem. Preto ma anjel Gabriel požiadal o zostúpenie aj s niektorými svätými. Svätý Jozef, ako vnímaš ty tento opätovný príchod? Nepochybne, riešil som každú otázku s tou istou poslušnosťou jej. Splnil som každý pokyn, čo som dostal. A zároveň cítim bázeň, či to človek pochopí. Čo to všetko znamená? Mojou úlohou je samozrejme chrániť Máriu a dieťa. Ukázať ľudstvu, že Ježiša nájde na perifériách, za mestom a príjme jeho dary milosrdenstva. Ďakujem vám a veľmi si vážim, že ste poskytli našej televízii a všetkým divákom tento vzácny rozhovor. Milí diváci, spolu sme sa stali svedkami kľúčových udalostí pre ľudstvo. Verím, že táto skúsenosť sa zapíše do nášho srdca a zmení naše životy. Raz prišlo dieťa na ten svet a bol to Boží syn a veľké
posiela Pán, od vám prišiel sám pokoj Pán. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrý večer. Mali sme účasť na niečom tak hlbokom a tak krásnom, čo si myslím, že sa dotklo srdca každého jedného z nás a už nepotrebuje môj komentár. Verím, že si odnášame do ďalšieho života veľa krásnych a povzbudivých myšlienok. Decká, my, čo občas vystupujeme pred ľuďmi, vieme, aké je to ťažké. A my, čo si občas niečo nacvičíme, vieme, aké je to ťažké nacvičiť si niečo. A my, čo občas vystupujeme s tým novým, vieme, aké je ťažké, aby sme to aj podľa toho nacvičenia dokázali urobiť. A vám sa to podarilo, takže ja vám ďakujem, blahoželám, máte môj obdiv.
Ja by som chcela ešte, sestra Zuzana, rada v mene rodičov poďakovala vám, že ste to takto úžasne spoločne zvládli a že sa takto zmysluplne venujete našim deťom. Ďakujeme vám. Investícia do detí je investícia, ktorá sa vám určite vráti. Osobne si myslím, že Ducha Svätého. Pokoja láska, ktorú svojim narodením priniesol Ježiš na svet, nech je s vami všetkými. Milé deti, bratia a sestry, tieto dni myslíme na to, že Boh prišiel k ľuďom. Prišiel ako malé dieťa. Syn Boží sa stal človekom, aby nás vykúpil. Leží ako malé dieťa v jasliach. Osobitne sa takto približuje k deťom. Boh chce mať blízko všetky deti. Preto neskôr Pán Ježiš povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Píše o tom evangelista svätý Marek. K Ježišovi prinášali deti, aby sa ich dotkol. Ale učeníci ich okrikovali, a keď to Pán Ježiš videl, namrzený im povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, kto príjme Božie kráľovstvo ako dieťa, vojde do ne. Potom ich objímal, kládol na ne ruky a požehnával ich. Milý Ježiš, Ty si tu uprostred nás, Ty si priateľ všetkých detí, preto si nás pozval k sebe. Volajme spoločne, ďakujeme Ti za to. Ty si nám prisľúbil, že deťom patrí Božie kráľovstvo. Z lásky k nám si sa stal človekom a narodil si sa ako dieťa z Panny Márie. Keď si sa stal dospelým, rozprával si nám o Tvojom a našom nebeskom Otcovi. Ježišu, náš Spasiteľ, ďakujeme Ti za to, že nás tak veľmi miluješ. Tešíme sa, že stále na nás myslíš. My ťa chválime a velebíme, lebo Ty si Boží syn a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Svätý Otče, Tvoj syn nám o Tebe rozprával a ukázal nám cestu k Tebe. V spojení s ním voláme k Tebe, prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj nás vo svojej láske a milosti. Ochraňuj nás od hriechu a nešťastia. Žehnaj našich rodičov, súrodencov, našich priateľov. Daj, aby sme milovali svojich rodičov a boli im na radosť. Daj, aby sme čoraz lepšie chápali, že Panna Mária je aj našou matkou. Pomôž chorým, opusteným, hľadujúcim deťom na celom svete. Príkaž svojim svätým anjelom, aby chránili všetky deti na svete. A teraz sa pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš. Otče náš. Pozdravme Pannu Máriu, zdrav vás, Mária. Pán s vami, skloňte sa na požehnanie. Nech Boh žehná tieto deti, ich rodičov a nás všetkých, aby sme si zachovali krstnú milosť a nevinnosť a tak vyznávali Krista slovom i životom. Nech Boh žehná všetky deti na celom svete a ich rodičov, aby boli prvými svedkami viery pre svoje deti a
a vychovávali ich podľa Kristovho evanjelia. Nech Boh žehná všetkých príbuzných týchto detí i nás tu prítomných, aby sme boli príkladom a pomáhali druhým na ceste k spáse. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Boží. Moja nádej živým ohňom planie. Túto pieseň počuj, dobrý Pane. Večné lono, život nehynúci, v Teba dúfa hriešnik putujúci. Každý národ k Tebe vrúcne volá, nachádzajúc svetlo Tvojho slova. Roztratené, krehké Božie deti, láska Syna naspäť prinavráti. Boží pohľad pény láskavosti tvorí úsvit novej budúcnosti. Nové nebo, stvorená zem nová, aj cez múry duch života koná. Zdvihni zrak svoj, hýb sa s prudkým vetrom, zrýchli krok, Boh prichádza v tom všetkom. Hľaď na Syna, on človekom stal sa, v ňom pre mnohých zjavila sa spása.